Čekuj, čo som našla na Instagrame. Moja práca je dosť stresujúca, vyžaduje sústredenie a zároveň všetko rýchlo pre plnenie deadlineov. Keďže ja nie som kávičkár, ale čajičkár, logicky som hľadala iný spôsob, ako zvládnuť pracovný deň v pohode. Objavila som Razer cumulacie tablety s ovocnou príchuťou. Keď som užila Razer, pocítila som príjemnú dávku energie, ktorá sa uvoľňovala postupne. Nebola sprevádzaná bušením srdca ani vnútornou nervozitou. Pri práci som sa lepšie sústredila a dokázala som pracovať efektívnejšie. Neodbiehala som a nekontrolovala telefón. Po užití som pocítila väčšiu vnútornú pohodu. Užívam jednu tabletu denne v pracovné dni pre zlepšenie môjho pracovného výkonu. Chuť môže byť pre niekoho intenzívnejšia, mne však úplne vyhovuje. Z vlastnej skúsenosti môžem Razer odporučiť.